Volám sa Petr Šoček, som zakladateľ slovenských brancov. Bude s vami narábané ako s brancom, nie ako s civilistom. Odteraz je číslo 1-0-0-1. Raz. Čo najčastejšie používa vo svojej reči panovačný človek? Vždy rozkazuje druhým, používa rozkazy. Raz! Ja som asi panovačný, ja dosť rád rozkazujem. Ja Branec rodoverný. Ja Branec rodoverný. Máte stále výsostné znaky Slovenskej republiky. Nie, nie. Chalani, tam boli uprchlíci. Ja Branec držím na úte svoje neresti. To bude vojna v Európe, stále to ver tému. Blím postrech, som povedal! Musíme byť v každodennom živote, musíme byť na očiach stále. Iba tak sa vám podarí preraziť. Vydržím! Jak si môže pokročili? Zabudnú zbraní! Branec. Nie, Branec. Branec! Chcete vyzerať ako nejaký politik, hej? Tak. Raz! Raz!